Čaute motorradiaci, pozdravujem vás z ďalších videí do nášho seriálu Technika jazdy na motorke. Kým v minulých videách sme si povedali niečo dôležité o tom, ako brzdiť a ako sa vyhýnať prekážke a niečo o brzdení, dneska budeme pokračovať v ďalších dieloch a tie sa budú venovať zatáčaniu. Zatáčanie je tak široká téma, že predpokladám, že aj z toho budú 2-3 videjka na rôzne témy. Chcem v prvom rade povedať, že budeme ukazovať aj nejaké veci. Ak si by ste si chceli ich vyskúšať, zožente si plochu, ako je táto. My sa znovu teraz nachádzame na jednom letisku, nedaleko Košíc. Toto letisko máme vybavené a dohodnuté s jeho majiteľom. A to vďaka Stan Junkies, takže vďaka tej Stan Riderskej škole z Prešova, ktorá vás naučí jazdiť po zadnom. Na tomto letisku sa nachádza tuto v rohu aj takáto plocha, približne 30 na 30 metrov. A takáto plocha nám bohate vystačí na to, čo si budeme chcieť ukázať. V prvom rade chcem povedať, že seriál týchto videí nie je o tom, aby som učil okruhových jazdcov jazdiť, ale je pre bežných ľudí na bežných motorkách a bavíme sa o jazdení na bežných cestách. Takže si povieme niečo aj o tom z pohľadu bezpečnosti, ako teda jazdiť v tých zákrutách, povieme si aj techniku jazdy, ako na tej motorke, ako pracovať s váhou, ako prenášať ťažisko, ako sa naklapať a povieme si vlastne aj s tým dôrazom na to, aby sme sa z tej jazdy, v tej premávke, kde na nás číha milión nebezpečí, aby sme sa vrátili bezpečne domov. Na to, aby sme, ak si budete chcieť niečo také vyskúšať, samozrejme naliehám kvalitné oblečenie motorkárske na sebe, prilba, rukavice, všetko musí byť aj pri týchto tréningoch, ktoré sa síce vykonávajú v nižších rýchlostiach, veľa vás naučia, ale myslite na svoju bezpečnosť. Určite, ako vždycky platí, základné pravidlo, ľahko, ťažko na cvičisku, ľahko potom na bojisku. Je nezmysel sa učiť takéto veci v premávke a niekde na kopcoch, niekde na jehodnej štúrci a na babe. Takže poďme postupne na to. Seriál týchto videí začneme tým najdôležitejším a to je vaša bezpečnosť. Jazdíme po cestách, jazdíme v premávke a asi to najdôležitejšie, čo chceme, sa vrátiť domov živý a bez nejakých problémových situácií. A hlavne chceme jazdiť nie rok, ale 20 rokov, možno aj celý život. Dá sa to, ale musíme počítať s tým, že sme v premávke, kde na nás číha množstvo nebezpečenstiev. Toto video bude hlavne o tom. Máme radi zákruty, vlastne do zákrut chodíme jazdiť, to je tá hlavná aj vec, ktorá nás na motorke baví. Na druhej strane ten prejazd tých zákrut je veľmi kľúčový a veľmi často sa tam dejú všelijaké problémy a neskôr teda aj nehody motorkárov. Téma je naozaj rozsiahla, tak budem používať takýto ťahák, ktorý som si pripravil. Poďme postupne na to, pokúsim sa byť stručný a pôjdem podľa týchto odrážek. Takže, v prvom rade jazdí v tempe, v ktorom sa cítiš komfortne. Znamená to aj to, že dokážeš reagovať na to, čo motorka robí, dokážeš cítiť všetky tie impulzy, ktoré ti dáva a dokážeš s ňou pekne pracovať. Akékoľvek tlačenie na pílu samozrejme vyvoláva potom krízové situácie. Dôležitý je uvoľnený posed, hneď aj predvediem. Sedieť na motorke nejako krčovito a hlavne hovorím o tvrdých rukách je veľmi nevhodné. Motorka ako stroj funguje tak, preto má krk otáčania v tejto časti. Ona sama sa vie veľmi dobre vycentrovať v tej zákrute a ona sama vie nastaviť správnu polohu toho riadenia. Je veľmi zlé dávať akékoľvek silné impulzy do tých riadidel. Uvoľnený posed, dobré nohy a uvoľnené lakte, aby vlastne bola ľahkosť toho ovládania. Veľmi dobre vie, že na to, aby si motorku ovládal, sa ti často postačí jedna ruka a tie ovládacie sily sa zmestia do toho, že dám ten impuls doslova dvomi, tromi prstami. Akokoľvek ty s motorkou pracuješ, krčovito nerobí to dobrotu, nie je to správny spôsob jazdy. Ďalšia dôležitá vec je teda správny pohľad. Mnoho ľudí to nerobí. Mnoho ľudí sa pozerá príliš blízko alebo zlým smerom. Platí odveké pravidlo. Tam, kam sa pozerám, tam idem. Čo sa týka prejazdu samotnou zákrutou, dôležitá je aj voľba stopy, to si povieme detailnejšie v ďalšom videu. Ak si zvolím dobrú stopu, mám do zákruty väčší výhľad. Dovidím ďalej, pozerám sa na ten najvzdialenejší bod, zároveň vidím tú trasu, ktorou chcem ísť a ten najvzdialenejší bod pre mňa je krízový. Od neho sa potom odvíja všetko ďalšie. Ten vzdialený bod, ktorý je najďalej v tej zákrute, ktorý vidím a na ktorý dokážem bezpečne zastaviť motorku, sa volá limitný bod. Z pohľadu bezpečnosti je pre nás veľmi kľúčový. Keď prichádzam do zákruty,
Posuniem sa povedzme, že na vnútornú stranu zakruty a ako sa tá zakruta zatáča, tak niekde za tým stromom, kde tá zakruta mizne, je ten môj limitný bod. Pokiaľ sa k nemu približujem, tá moja vzdialenosť k tomu bodu sa zmenšuje. Tak to znamená, že idem prirýchlo a potrebujem rýchlosť upraviť, potrebujem spomaliť. Vôjdem do tej zakruty, začne sa zakruta otvárať, tak ten limitný bod zrazu dovidím ďalej a ďalej, sa začne vzdialovať. Pokiaľ je tá vzdialenosť medzi mňou a ním konštantná, tak vlastne držím tú istú rýchlosť, všetko je v poriadku. A keď sa ten bod začne vzdialovať, to znamená, že zakruta sa otvára, prešli sme už jej vrchol, jej apex, tak vtedy môžeme začať zrýchľovať. Tento limitný bod z pohľadu bezpečnosti opakujem, ak pôjdem takou rýchlosťou, že do toho bodu dokážem aj zabrzdiť, tak ma jednoducho neprekvapí aj nejaká prekážka za zakrutou. Čo sú prekážky za zakrutou? Predpokladám, že idem tú trasu, tú zakrutu prvýkrát, takže ju absolútne nepoznám. Za zakrutou môže byť čokoľvek, čokoľvek. Jednoducho, ak jazdím na motorke a chcem prísť celý domov, tak nad týmto musím rozmýšľať. Za každou zakrutou čakám traktor, čakám mimozemšťana, čakám niečo vyliate na ceste, špinu, bordel, vyplavený štrk z lesa, olej, čokoľvek. Nebodaj tam bude nejaká lesná cesta, z ktorej práve bude niekto vychádzať. Ak budem sa držať tohto pravidla limitného bodu, jednoducho nemalo by vás to zaskočiť. Napríklad aj auto v protismere. Jednoducho, najhoršie je na tej motorke pri prejazde zákrutov sa zľaknúť. Takže keď už nad tým jazdím, môj mozog stále pracuje v režime, že čo ak v tej zákrute, čo ak sa vynorí spoza tej zákruty stadiaľ, kde nevidím niečo, čo budem potom robiť. Veľmi zlé je sa zľaknúť. Samozrejme, že každému sa to stane a je to taká prirodzená reakcia. Svoju rýchlosť jazdy samozrejme musím prispôsobiť nielen tomuto rýchlostnému bodu, ale aj poveternostným podmienkam. Dážď, šmikľavá cesta, akékoľvek iné problémy, toto má väčšiu prioritu ako môj výhľad. Čiže jednoducho povedané, to, čo som teraz opisoval s limitným bodom, znie komplikovane, ale hovorí sa tomu úplne jasne, jazdí na oči. Takže idem len tak rýchlo, ako vidím a kam vidím, to je dôležité. No a v prípade, že prší a že tie podmienky sú ešte horšie, alebo je na ceste štrk, tak ani tie oči nie sú dosť, ale znižím tú rýchlosť ešte menej. Dôležité veci, sleduj a všimaj si aj značky na ceste a čiary. Tie značky na ceste tam z nejakého dôvodu sú. Ty možno tú zakrutu ideš prvýkrát v živote, ale niekto iný tadiaľ už chodil veľakrát. Možno je to nehodový úsek. Tí policajti alebo kto vedia, prečo tam dajú. Napríklad značka, že pozor zakruta. Môže to byť naozaj ostrá zakruta, ktorá tak nevyzerá. Môže to byť zakruta, ktorá sa zatvára v polovici. Veľmi často sa to stáva. Takže ak takúto značku uvidím, zbystrím svoju pozornosť, čo ak. Rovnako napríklad dvojitá plná čiara má svoj zmysel. Môže to vyzerať zakruta v pohode, ale možno niekde v polke je horizont a za tým horizontom sa tá zakruta zatočí. A je proste dôvod na to, prečo tam tú dvojitú plnú dali, aby zvýraznili nebezpečnosť toho daného úseku. Samozrejme, sleduj aj rôzne odbočky, to som už čiastočne spomínal. Môžu byť kadejaké lesné chodníky, môže tam mať niekto výjazd od chaty a v tej zakrute on proste nevidí dokonale. A to, čo som hovoril, že za tú zakrutou v tom bode, kde ty už nevidíš, môžeš čakať auto. Áno, môžeš, pokiaľ tam ten človek tú chatu má, raz za týždeň, dva, tadiaľ cúva von, jednoducho môže tam k tomu problémovému miestu dôjsť. No a to súvisí s tým, čo som už povedal, s tým zľaknutím. Ak budem nastavený, že na každom rohu, za každou zákrutou, z každej bočnej cesty hrozí mi nejaké nebezpečenstvo, že niečo môže na mňa vyjsť a vyskočiť. Ešte tu máme ešte aj zver, ktorú som nespomenul. Tak vlastne toto je ten defenzívny spôsob jazdy, ktorý ma dokáže, povedal by som, so 100% bezpečnosťou priviesť aj domov. Môže to znieť tak, že som to teraz opísal nejakú jazdu úplne, že totálne pomalú a nudnú. Verte mi, nie je to tak. Dá sa veľmi dobre, veľmi kvalitne si na motorke zajazdiť a dá sa pri tom jazdiť aj s rozumom, dá sa jazdiť aj na oči a premýšľať o týchto veciach. Je tiež veľmi dobrý tréning, napríklad keď aj jazdíte sami a ste v akejkoľvek jazdnej situácii a predstavíte si, a teraz mi stadial vyskočí srnka, alebo stadial mi vyjde nejaké auto, alebo tam pôjde nejaká mamička s kočikom, čo urobím. Už len tá samotná predstava a vygenerovanie si toho krízového scenáru vám pomáha učiť a trénovať svoj mozog. Lebo potom, keď sa to stane a nastane tá krízová situácia, tak vlastne už na toto nebude čas. To som teda tak v krátkosti verím, že zhrnul všetky veci z pohľadu bezpečnosti pre jazdami zákrut. Pozrite si aj ďalšie videá z témy technika jazdy na motorke. Pozdravujem vás z tohto letiska, kde sme natočili celý tento seriál. Ďakujem Honde
za požičanie motorky, ideálny naháč, ideálna motorka na inštruktážne takéto video. No a vidíme sa pri ďalších videách na Motorrad.sk a v našom YouTube kanáli. Samozrejme, nezabudnite si zaškrtnúť odber ako vždy. Majte sa pekne. Čauko.